AMO, Radio Express. Cítiš ten vibe vo vzduchu? Už je to tu. Celý národ stojí radu, od Košic až po Blavu, v napätí pri kase aj na konci vzadu. Všetci majú pravdu, že Slováci to zvládnu, tribuna sa plní, každý pozná našu vlajku. Tým Slovenska v šatni, chystá sa na lad, každý vie, že dnes nebude čas sa pavrať. Dok mantinelom kráčajú zbroji naše dresy, poďme poci na to, nech sa máme na čo tešiť. Poďme poci na to, nech sa máme na čo tešiť. Naši chlapci oprú do puku, keď sa spieva hlasno a ľudia sa držia za ruky. Keď sú naši ohni a pred zápasom na krku, máme svoje farby, svoje dresy, ruky vo vzduchu. Sme tam, netreba veriť, že to vyjde jak má. Hra je hra, no chceme vyhrať, tak keď už sa hrá, vieme rozdávať góly, takže super to stá. Všetci majú rešpekt pred tímom zo Slovenska. Vieš, čo znamená, keď si neoholia brady? Čo? Že súperi si s našimi nevedia poradiť. Biela! Znamená jasný cieľ, potopiť súperov tučnou vlnou striel. Yeah, modrá je farba oblohy, kam pozre súperov brankár, keď mu puk prejde pod nohy. Červená, budeme potiť krv za našich, jedno je isté, jedno zlato nám nestačí. Hovoria nám aj víťazi. Malá krajina, čo svetu za každým dých vyrazí. Tak určite, keď prehrali s nami viac ako 3 razy. Máme srdce pre hru, sme jak lavína, keď pálime. Keď pália na nás bez váhania, do strely sa svalíme. Keď dáme kolo, to vždycky sídliskami zahýbe. Od Bratislavy až do Košic, spome, zakričme. Spome, všetci spome. Čo je